Má tam obrazy? Obrazy. Má tam nafotené, hej? Ako galériu. Často to predáva. Na to ešte uznám. A robí aj predaj cez internet. Ne, na internete tady, ale väčšinou robí výstavy sama. A jak sa volá? Sydney Si ľahko Hopkins. zapamätať. Sydney Hopkins. Sydney Lebo ako ona je austrálske potom- mesto Vieš, že ona je a Hopkins je Hopkins, ja viem, ten herec, hej? Nie. čo no takisto. Anthony Hopkins, no ja myslím tak. Ale jej dedo, Založil tú nemocnicu, kde boli rozdelení prvé ciánske veci. jej Z dedo, Baltimore. John On tú Hopkins. nemocnicu potom daroval mestu. Áno. My tam chodíme ako, že ona je ako Hopkins. Veľmi Že vidno. každý rok tam urobia pre takú slávu, že on im dal Hej, peniaze na hej, to, hej. založil tú univerzitu, aj tú nemocnicu, tak nás pozývajú ako jej takú. A po ňom je aj pomenovaná tá nemocnica. To bolo. A jej mama ešte žije? Preto mám peniaze ešte prístup. Zatiaľ nie. A John A ten Hopkins dom, v ktorom ona žila, tam by ste boli, predala. to predala. A ja bývam vedľa nej, nám dala pozemok. Ona mala tam 30 hektárov, Ten dom by som si bol nechal. stojí 2 milióny dolárov. Ale dala nám, To bol ešte, vieš, taký klasický dom, taký, jak loď, keď, nie že loď, ale tak sa prechádzalo, neboli tam chodby. Z izby do izby si išiel. Farmársky Keď si sa farmársky chcel dom. dostať do jeho pracovne, tak si išiel do cez 4-5 izby, aby si išiel dostať cez do jeho preto ešte tam nebol, ak som mal dom, to bol najkrajší, ale Sydney tam nechcela byť, lebo my sme to dostali od jej mamy. Nám dala tam 2 hektáre a ona ešte žila, tak Sydney chcela byť tam, aby sa o ňu starala, ešte jak je stará. Tak ma presvedčila, aby som predal moje, ale ja som mal také jazero asi jak Delňa, pri tom tam húši, tam to bolo divočina, všetko zarastené a to jazero som mal taký loďku tam a všetko. Tak krásny dom zo 1801, kamenný, veľký, pri stavbu, to mi tiež zároveň som všetko. Sydney tam nechcela byť, tak som predal a teraz máme dom 1766, tam v Sydney, tam bývali otroci, vieš, a Sydney, nejakých tam bola farma. A tak to bolo iba asi 200 čtverečných metrov ten dom, tak ja som k tomu pristavil ďalších 600. Tak tam bývame vedľa mami, no. Kúpila jedna taká pani a mužom, oni sú strašne bohatí, teraz dali $1 milión na univerzitu od Maryland. Darovali a oni majú bazén, oni nás proste nakoniec sme tam chodili vodopáry, tam padajú z také výšky. To je taký bazén, že tá voda uteká dolu a vidíš, že nemá múr. Čo, ako postradajú priateľov? Už to možno videl. Tá voda ide proste. Hej, Tu sú múry, ale po celej šírke. tu vidíš, a tá voda tam je múr, ona ide dole, tak tam a potom sa vráca na a to všetky už bazény teraz sú slané, už sa nepoužíva chlor v Amerike. Sol, hej. Normálne Slané, morská. nasypeš tam soli No ale niečo čerpadla a všetky toto veci. Morská sol. Niečo čerpadla a toto ostatné veci. Nie. Táto sol zabije všetko. Čistúčke je to a nesmrdí za chlorom. Nakúpali, však teraz aj Že by som do kady narúcal soli. Vieš, čo sa dáva do kády? Nedal som bazén tam, dal som len takú kadu. bol si takedy v tom akvaparku tu práve na Delni. My kúpali to také bolo. Hej, ale nebol. Ja som tam poďme športovať, tam už majú slané vody, tam v obede som už zachoval. A tam sa poďme športovať, opäť ja sa nemôžem. Ja platím 4,5 € tak sa usportujem. Zakázali teda. To je neľudské. Neľudské. Malé bývanie. No ale bývať na 800 inštintov, Ale Amerika je obrovská. no, tak pozemky sú primerane. Že by si pomyslel celú domku. Keď je si blízko. To bolo tam, jak dakedy tu bolo, že v meste bývali iba cigáni. Áno. A to tam isto, v meste bývali iba černovši a všetko bývalo okolo mesta. A teraz sa to stalo opačne tu, že Hej. v meste bývajú len bohatí No. a cigáni. Okrajina. Dole byty majú hore. Ale to bolo tak aj predtým, než tam nasťahovali tých Čerňanov. Predtým to bolo tak. To boli bohatí. Boli ľudia, ktorí žili v meste, mali hore byty, boli obchodní. No ten put tam, to je taký špion.
on sa to mal. Pôjdem do väzenia za chvíľu.